Želáme vám úspešný vstup do nového školského roka a nezabúdajte, na cestných komunikáciách sa správajte zodpovedne, ohľaduplne a dodržujte dopravné predpisy a pravidlá. Aj počas tohto školského roka bude polícia dohliadať na bezpečnosť školopovinných detí. Hliadky poriadkovej, dopravnej a železničnej polície sa budú nachádzať na cestných komunikáciách v blízkosti školských zariadení a kontrolovať dodržiavanie dopravných predpisov a pravidiel. Zamerajú sa najmä na tie, ktoré sú najčastejšou príčinou vzniku dopravnej nehody. Pre zvýšenie bezpečnosti vašich detí naučte ich primerane veku, že môžu vstúpiť na vozovku len vtedy, ak sa pozrú vľavo, potom vpravo a zasa vľavo a len vtedy, ak sa nepribližuje auto. Cez cestu majú zásadne prechádzať po priechode prechodcov. Cez cestu majú prechádzať najkratším smerom kolmo. Nemôžu vstúpiť na vozovku, keď svieti na semafore červený signál prechodcov. Môžu prechádzať cez cestu na zelený signál a prechod dokončiť aj vtedy, keď sa rozsvieti červená. Najčastejšou príčinou vzniku dopravnej nehody s účasťou chodcov je, že chodec vstupuje na vozovku spomedzi zaparkovaných motorových vozidiel, odkiaľ nemá na cestu dostatočný výhľad. Ďalšie rady a odporúčania nájdete na našej facebookovej stránke Polícia Slovenskej republiky.